Dneska večer za odmenu vezmu Milú po práci. No oni hrajú u nás v Brne, no a my sme Brňáci. Hrají u nás v Sonu, žádná hala plechovka. Koupil jsem si lístečky dva, předprodej Vaňkovka. Já ty kluky s nám přiletí letadlem či lodí. U nás v Brně máme to tak, na nouvej se chodí. Ano! Koncert má pre nás špeciálny význam z niekoľkých dôvodov. Nie, že by ten včerajší bol ako horší, určite nie, hej. Určite. Aj keď je pravda, že technici hovorí, že ty dneska je tu tolik hezkého, lek. Ľudia včera chlastali, lebo však námorové sú plusy prky ženy. No ale prečo o tom hovorím niekoľko dôvodov? A ten prvý z nich je, že tuto vpredu pozri na herečky, hneď. Skván, hej. Ja fungujem ako pedagóg, ktorému v Košiciach zvolí ako korepetítor. A tuto vepředu sú dve
dnes už chvála Bohu ženy, predtým naše bývalé žiačky. A už vtedy prišli na školu a boli krásne. A pán profesor, nemám na vás číslo. A ja sa aj po nej hodili kľúče, či čo, hej. A ja hovorím Zoli mu, Zoli, ale sú krásne. Zoli mu, hej, ale ešte sú žiačky. A ja hovorím, ale určite príde čas, kedy už žiačky nebudú. Dneska sú študentky v Brne, Jamu. Áno. A máte dobrý spevácky základ? Bacha, tie dve sú herečky, jo? Tým chcem povedať, že študovať v Brne, my sme so Zolim tú možnosť nemali, ale vy si to užite, pretože o taký život by som stál.